U sotrudnictvu z Opština Kula, która obezpečila šicek potrebni materiál, ja organizovala i obezpečila robotníkov i samu organizaciju roboti. Sama distribucija tih maskov še vrši prek Opštini, z ohľadom, že oni majú prioritety, gdje maski najpotrebnejší, gdje prosto su najveći deficit. Do teraz, ja думам, že su distribuirani policiji i šitskim medicinskim robotnikom u Opštini. Z ohľadom, že še jedna časť potreby podmirela, od toho týždňa môžeme podzieliť masky i samim ľuďom u Ruskim Keresture, zo čím ja bar zadovoljna, z ohľadom, že postoja veľa ľudí, ktorým masky neobchodní.